Podnet na inovácie a kreatívnejšiu spoluprácu. Aj týmito slovami by sa dali zhrnúť hlavné témy stretnutia slovenských dolnozemských učiteľov. Uskutočnilo sa v rámci slovenských národných slávností v Bátskom Petrovci a jeho prípravu mala na starosti Osvetová komisia Matice slovenskej v Srbsku. Na podujatí sa zúčastnili predstavitelia Slovákov z Maďarska, Slovenska a Rumunska, ale aj osvetoví pracovníci jednotlivých škôl. Pozornosť venovali ako inak rozličným témam z oblasti školstva, práci v osobitných triedach, snahám o skvalitnenie slovenčiny v maďarských školách či úlohám národnostnej menšiny 3. tisícročia. Pripomenuli si aj životné jubileá významných osobností slovenského školstva na Dolnej Zemi a predstavili činnosť dvoch jubilujúcich vojvodinských škôl. Slávnostnú časť programu predstavovalo udelenie osobitných uznaní za úspechy dosiahnuté na poli vzdelávania, výchovy či zveľaďovania slovenského jazyka a jazykovej kultúry. Porady slovenských učiteľov na území Vojvodiny sa tu konajú sústavne od roku 1871, teda presne 140 rokov. A dodnes nesú v sebe myšlienku, že podobné stretnutia dávajú učiteľom a školám podnety na inovácie v slovenskom menšinovom školstve. Zároveň ponúkajú spôsoby, ako kreatívnejšie spolupracovať medzi slovenskými učiteľmi na Dolnej Zemi.